asi všetci ste tu kvôli Bitcoinu, ale o tom nebudete chvíľku ešte nič počuť. Najprv potrebujeme zistiť, že čo ten Bitcoin vlastne je a čo vlastne rieši, prečo vznikol. Nie je to asi žiadna tajnosť, keď sa človek len večer pozrie do správ, že čo sa deje vo svete. A našťastie na to máme nejaký nástroj. A dneska vám ho teda trocha predstavím. Keď som si dal do ChatGPT, nech mi nájde synonymum k Bitcoinu, tak mám tu vynález 21. storočia, evolúcia, revolúcia, digitálne zlato, suverenita, neutralita, decentralizácia, kryptografia, sebaobrana, zodpovednosť a nástroj slobody. Všetko krásne slova. Ja vám to rozpoviem v nejakom príbehu, aby to dávalo zmysel. Jeden taký disclaimer alebo upozornenie, ja sa budem venovať v tejto prezentácii úplne a čisto len Bitcoinu. Kryptomeny ako také, nejaké altcoiny alebo rozumiete, shitcoiny sú niečo, čo je ako keby úplne vedľajšia vetva, niečo, čo ja osobne tiež beriem ako špekuláciu a toto je čisto len o nástroji meno Bitcoin a o tom, ako z vás dokáže urobiť zodpovedných ľudí, ale so zodpovednosťou prichádza aj sloboda, to ide tak ruka v ruke. Takže čo je to Bitcoin? Je to nástroj, nie úplne takýto, ale skôr takýto a hneď vzniká z toho prvá otázka, či mi niekto vie pomenovať, čo asi vidí. Je na to jedno slovo, alebo aj dve samostatné slova. Čo vidí na obrázku? Niekto nič? Aktivum alebo investícia. Bitcoin ako nástroj dokáže byť aj investíciou, aj v dnešnej dobe stále, ale nechcem sa úplne baviť o cene. Ale dneska tie investície poznáme v podstate, či už sú to akcie, drahé kovy, nehnuteľnosti, zberateľské predmety, víno, v podstate hocičo, čomu rozumiete a vidíte v tom nejaký potenciál nejakej hodnoty a niečo, čo neskúpite a potenciálne to vie raz na cene v tej eurovej nominálnej hodnote, dokáže byť dneska investícia a nejaké aktívum. Bitcoin môžeme považovať aj za peniaze alebo za nejakú digitálnu menu, ale čo sú to vlastne peniaze, ako vznikli a čo bolo pred peniazmi, ako ich poznáme dnes, tak k tomu si dáme teraz pár minút. Takže ešte dávno pred peniazmi bol barterový obchod, teda ľudia vymieniali hlavne tovary za tovary, alebo po prípade tovary za služby, ale nebola žiadna, ja to budem volať, požičam si to od Juraja Karpíša, pamäť dobrých skutkov. Nejaká pamäť, kde ja urobím dobrý skutok, napríklad pre môjho zamestnávateľa a ja do tej pamäte si uložím tú hodnotu tej mojej práce a s tou pamäťou potom príjem za nejakým obchodníkom a kúpim si od neho napríklad vodu alebo si zaplatím nejaký koncert a on zase verí, že s tými peniazmi a s tou mojou pamäťou dokáže niekde niečo zase vymeniť za nejaký iný tovar alebo za službu. Takže na začiatku to vyzeralo nejako takto, samozrejme po chvíľke to začalo mať muchy, pretože ja mám kravu, ktorá produkuje mlieko, sused mal pole, kde mal obilie, kým sme si to dokázali vymeniť, bolo to OK, ale veľmi rýchlo sme prišli na to, že nie je to úplne vhodné a potrebujeme niečo, kde dokážeme v podstate uložiť tú hodnotu. Tak sa posunieme o nejaký čas ďalej a máme tu prvé hodnotné veci, ktoré v komunite začali, tá komunita sa dohodla na tom, že toto je vzácne, toto sa ako keby ťažko sfalšuje, musí byť vynaložená nejaká práca na to, aby to bolo a v podstate dokážem to vymeniť zrovna za to, čo potrebujem. To, čo vidíte vľavo hore, sú mená raj na ostrove Yap. Je to veľmi zaujímavé, že v podstate komunita na tom ostrove sa tak nejak verejne dohodla, že tieto kamene budú vzácne a do tých kameňov v podstate ukladali
alebo vymieniali za to v podstate tú svoju prácu. Úplne fungovalo to na báze nejakej verejnej distribúcie. Napríklad, že ja som vlastnil ten kameň, ktorý bol opretý niekde o palmu a prišiel som za nejakým Peťom Horvatom. Chcel som od neho kúpiť kravu, tak som tak verejne povedal, táto krava je moja a vymieňam ti to za ten kameň, ktorý je tam opretý. Tá komunita to akože si medzi sebou rozdistribuovala a verejne sa to dostalo vlastne úplne ku každému a tým pádom vznikla tá transakcia. Samozrejme, nejaké korenie alebo mušle, perly, všetko to dávalo zmysel, kým tá komunita verila, že toto sú reálne tie peniaze. Musia byť náročné na sfalšovanie, nejako náročné na získanie, musia mať nejaký druh vzácnosti, nesmie to byť niečo, čo nadobudnem len tak. Zase o nejaký čas ďalej začína sa rysovať nejaká tej väčšej komunite, už sa to ľudstvo v podstate rozliezlo po svete a hľadá tie vzácne komodity a tie statky. A to zlato je úplne perfektné, že na to, aby sa vyťažilo, musí byť vynaložené dosť veľa energie, dosť veľa kapitálu, či už ľudského, alebo toho finančného. Je trvácne, je ťažko deliteľné. Dneska už je aj overené časom, sú to tisíce rokov, že ľudia veria tomu zlatu, že je vzácne. Je to nejaká celosvetová globálna dohoda na tom, že ten kov v podstate ako keby nikomu nepatrí, nikto ho neemituje, nikto nepovedal, že to zlato je vzácne, ale aj tak to tak dneska je. A má aj nejakú infláciu, 1 až 3% ročne. Čiže 1 až 3% ročne zlata vznikne každý rok. Ťaží sa, nejaké sa nájde, raz za čas priletí na nejakom asteroide alebo čo. Takže v podstate už máme nejaký prostriedok výmeny, ktorý je trocha ťažko deliteľný, je vzácny, musím vynaložiť obrovskú energiu na to, aby som ho získal, ale do malej hustoty som ako keby schopný narvať veľkú hodnotu. Tu už si všimli aj tí aktuálni nejakí alfasámci v tých komunitách v tej dobe, že to zlato je síce fajn, ale chcelo by to také lepšie komunitné zlato, ktoré bude nejako orazené, aby to bolo lepšie pod kontrolou, aby to dávalo zmysel aj nejakému väčšiemu celku tej komunite. A presúvame sa k zlatým minciam, kde už máme prvé väčšie náznaky inflácie, okrem toho, že sa zlato ťaží, tak z neho sa vytvorí minca a máme napríklad vytvorených 10 minc, ktorých je 10 minc a ja v podstate vytvorím nejakú hodnotu, nejakú prácu, dostanem tú jednu mincu a ja verím, že v tom systéme je stále len tých 10 mincí a tá jedna má v podstate stále rovnakú hodnotu. Snažím sa tomu veriť v tej dobe, ako príklad. Ale keďže tieto mince už emituje nejaká centrálna mocnosť, nejaký vladár v tej dobe a tí vladári väčšinou radi zaberajú cudzé územia a vyvolávajú vojny a sú radi, keď môžu byť ako keby väčší, tak zistujú, že tá inflácia 1 až 3% ročne nie je úplne dostačujúca, pretože oni potrebujú oveľa väčšie vojsko, oveľa viacej zbraní a v podstate nestačí to na to aktuálna hodnota toho, teda aktuálne množstvo toho zlata v tom systéme. A tak si vymýšľajú spôsoby inflácie, ako sú napríklad dierovanie, teda do mince urobíte dieru a to, čo z neho vypadne, keď je toho dosť, tak vytvoríte ďalšiu mincu a v podstate tak vzniká inflácia, že tých mincí bolo na začiatku 10, jedna minca stála, jednu mincu som vymenil za tú kravu, ale tých mincí bolo na konci dní 20, no ale tá kráva stále stala jednu mincu. Tým pádom tej hodnoty v tom trhu, v tom trhovom priestore je obmedzené množstvo a tým pádom tie ceny musia rásť úplne prirodzene, pretože
je nejaký čas, kým tá krava vyrastie, kým som ju schopný opracovať, kým znesie to mlieko, ale keď za noc vytvorím zrazu 20, 30, 50 nových mincí, tak na ten trh to dopadne, že buď tie ceny musia ísť hore, alebo klesne kvalita, ale v princípe z toho trhu zmizne v podstate všetká hodnota kľudne aj za noc. Presuniem sa troška k modernejším peniazom, to určite dneska už všetci poznáte. Máme to všetci v peňaženkách, vo vreckách, putuje to niekde v tých optických kabloch na dne oceánov a v podstate dneska to už ani neboli platiť, nepotrebujem nič riešiť, proste raz za čas to cinkne a ja som to schopný míňať. A niekde medzi v tom priestore ale sa stalo niečo, čo úplne zmenilo tú hru, ako to dneska poznáme. Čiže máme tu nejaký vývoj peňazí, ktoré sme si prešli, teda klasický barter, menenie tovar za tovar alebo službu za tovar, naturálne peniaze, vzácne, kovové mince, bankové, na konci je Bitcoin, k tomu sa ešte dostaneme, ale máme tam jedno talianské auto, ktoré úplne nie je také, ako sa zdá. A je to v skutočnosti udalosť, ktorá sa stala v 71. Niekto mi určite povie, ktorý prezident to bol a ktorý spáchal túto udalosť. Bol to Nixon, prezident Nixon v Amerike, ktorý v 20. storočí oddelil to, že banka vždycky musela držať hodnotu zlata v tých peniazoch, ktoré bola na tú dobu schopná ako keby vyprodukovať, pustiť do toho systému. Skrátka, mal som $100,000 v zlate, tak som mohol vydať $100,000. Prezident Nixon zrušil túto nutnosť a banky sa úplne utrhali z reťaze a mohli v podstate emitovať peniaze do nekonečna. Skrátka, hodnota, ktorá bola uložená v tej banke vo forme toho zlata, neznamenala už absolútne nič a tie peniaze v podstate sa chrlili do toho systému a tým pádom tá pamäť dobrých skutkov, ktorá tam vtedy bola uložená, sa úplne roztrieštila, pretože na to, aby som ja vykonal nejakú prácu, stojí ma to čas a energiu, ale vytvoriť nové peniaze v tej dobe, nejaké bankovky, to sa dá vytlačiť za pár hodín, ale tá práca v podstate neexistuje. Tým pádom vzniká inflácia, hyperinflácia, následne aj zanik mien a v podstate bezprecedentné tlačenie peňazí. Zhruba okolo roku 1960 dostal jeden vedec za úlohu zistiť, koľko mien historicky bolo vytvorené centrálnymi mocnosťami, teda nejakým vládarom, ktorý tie peniaze spravoval centrálne, emitoval ich, púšťal ich do systému a koľko v podstate tých peňazí existuje dodnes. Keď bol pri písmene B a dostal sa k číslu 600 a zistil, že všetky tie peniaze už dneska neexistujú, tak z toho vyplýva, že každé peniaze, ktoré nejako ovláda jedna centrálna mocnosť, či už je to banka, štát, vláda alebo nejaká monarchia, tak vždycky na konci zanikla. Z jednoduchého dôvodu človek je tvor, ktorý má nejaké emócie, hormóny a tie dosť na konci závisia. Takže fiat peniaze, v tomto momente sa svet zmenil a ukážeme si to na ďalších slajdoch. Toto je slovenský spotrebiteľný koš, tzv. CPI index. Je to v podstate klasické veci, na ktoré míňate peniaze, potraviny, nafta, nájom, elektrika, hocičo, čo patrí do spotrebiteľského koša. V podstate od roku 1993 to nekonečne rastie. Je tam nejaká malá zastávka, ale v podstate je to nekonečný rast. Máme tu ďalší slajd. Toto je zlato voči doláru.
Mám to ako logaritmický graf, to znamená, že tá krivka je trošku krajšia. Keby som to vypol, tak je to v podstate taká hokejka. Ale v princípe to zlato v podstate rastie do nekonečna. Akože voči doláru v podstate cena zlata rastie. No ale toto je úplne najkrajší graf. Index S&P 500, to je index 505 najhodnotnejších amerických firiem, prevažne technologických firiem, ale je to kôž v podstate hlavne amerického trhu, zase meraný voči doláru a je to tiež v podstate donekonečná krivka. Prečo vám to ukazujem? Čo ak to meráme zle? Čo ak dolár alebo euro nie je tá vhodná pamäť, ktorou by som to mal merať, keďže to hlavne vydáva centrálna banka v kolaborácii s tými štátmi a dokážu v podstate tú hodnotu tých peňazí ako keby ničiť. Čo keby si S&P 500 porovnáme napríklad voči zlatu. Takže toto je aktuálna cena indexu S&P 500, tohto indexu, ale nie voči doláru, ale voči zlatu. Čiže ak sa pozrieme, tak v roku 2000 sme boli v podstate na vrchole, kedy bola veľká bublina v technologických akciách v Amerike. Odtedy sme v podstate na nejakých 50% ešte sme sa nedostali ani na ten vrchol z tých 2000 rokov. Čiže toto sú tvrdé peniaze. Toto sú peniaze, na ktoré musela byť vynaložená energia na to, aby v podstate vznikli. To zlato sa musí vyťažiť, musí sa spracovať, má nejakú tržnú hodnotu, nedá sa vyrobiť. Ani najlepší alchymisti historicky nepodarilo sa im vytvoriť nejakú napodobeninu zlata, mohlo sa tam prilievať meď alebo kadejaké iné vzácne kovy, ale v princípe to nie je zlato. Mám tu napríklad ďalší graf. Toto je hodnota eura voči zlatu od roku 99. 85% strata. Ten graf nepokračuje ďalej, keby pokračoval, tak v podstate COVID tam bola dosť veľká inflácia, takže my sme v podstate na nejakých minus 90%, čiže ak by som si v roku 99 nechal 100 eur, tak dneska si za to kúpim, ako keby som mal 10 eur, čo je smutné. Takže čo je hlavná úloha dobrých peňazí? Musia uchovať hodnotu, musia byť prenosný médium a musia fungovať ako zúčtovacia jednotka. Čo je asi úplný štandard, chcete tie eurá, čo dostanete, chcete ich za niečo vymeniť. Chcete, aby to boli ľahko prenositeľné, aby ste nemuseli poliť zlato na polovicu alebo robiť nejaké kamene na nejakom ostrove. Čiže všetky tieto úlohy, tie peniaze ako keby splňajú, ale keby som si tam doplnil nejaký text toho, ako to funguje dnes, tak za rok 2023 sme mali 15% infláciu, čo je, keby si to spriemerujeme od roku 1960, je celková inflácia 3,8%, čo je značne nad to, kde oni v podstate cieľia. Oni sa snažia dodržiavať nejakú 2-3% infláciu, ale ani to tá centrálna banka nie je schopná dodať. Čiže uchovanie hodnoty veľmi dnešné peniaze nedokážu dodať. Sú prenosným médium 500 eurovky, 200 eurovky zakázané, limit v banke obmedzený a bude to asi iba horšie. A fungujú ako zúčtovacia jednotka, dneska máme hotovosť za kartu, tá hotovosť ešte asi nejaký čas áno, ale už potom by som sa tiež na to nespoliehal. A podstatné, čo ešte chcem povedať, je, že inflácia ničí dlh. Keď si vy dneska požičiate 100 000 eur a kúpite si za neho byt, tak pre vás je úplne najlepšie, aby bola inflácia 100%. V tom momente byt stojí 200 000, ale vy dlžíte stále iba 100. Čiže aj tým štátom a tým bankám vyhovuje, že tá inflácia je okrem toho, že ničí ten dlh, ešte dokáže hýbať aj peniazmi, pretože niekto, kto má na účte 10 miliónov eur a ročne mu z toho zmizne 3,8% hodnoty, on musí špekulovať čo s tým a tie peniaze sa hýbu a potom sa platia dane, takže je to príjemné pre tie banky a pre tie vlády, že tie peniaze sa hýbu, lebo oni si z toho vedia svoju malú časť zobrať, ale v princípe by to tak nemalo byť, pretože ja
mám rovnakých 8 hodín, ktoré som schopný investovať, za to dostanem nejakú pamäť, ale keď mi ju niekto neustále ničí, tak musím byť stále v pozore a toto nie je úplne svet, ktorým by som sa chcel hýbať. Čiže dôvera ako základ peňazí fungujú len vďaka dôvere. Fungujú len vďaka tomu, že veríme, že tie eurá som schopný zajtra použiť. Ak tomu prestanem veriť, tak to väčšinou býva v správach. Riziko straty dôvery, inflácia, hyperinflácia alebo bank run, to sa stáva väčšinou v tých štátoch, kde sú troška viacej, majú takú ohnivejšiu povahu, že tam potom horia auta a v bankách sú zavretí ľudia. Toto je môj úplne najobľúbenejší slajd. A to sú štátne podvody na občanoch v spolupráci s bankami. História nám ukázala, že štáty nie sú dobrým správcom ničoho v podstate. A na to, aby si vydobili naspäť tú svoju dominanciu na tom trhu, tak používajú všelijaké možné dostupné nástroje, ktoré majú, čo si určite niečo z toho si aj pamätáme, niečo ste určite zaregistrovali. Konfiškácia zlata v roku 1933 v USA. Tento príbeh mám úplne najradšej v tom, ako dokáže štát vytiahnuť hodnotu z peňazí. V roku 1933 prezident, teraz presne neviem ktorý, vydal executive order, takže normálne zákon prísny, ktorý hovorí o tom, že každý majiteľ zlata, ktorý má doma uchované zlato, ho musí predať za nami stanovenú cenu. Tá stanovená cena bola $33. Čiže za podmienky, že mi zlato nepredáš, pôjdeš do basy. Ľudia sa zlakli, všetko zlato, čo mali, predali za hodnotu $33. Tento executive order sa behom niekoľkých rokov zrušil a USA vyhlásilo cenu zlata $130. Čiže ľudia predali svoje zlaté rezervy a to, čo mali doma, v podstate za štvrtinovú cenu. A samozrejme, americká vláda bola spokojná, pretože to zlato sa nachádzalo hlavne v jej úschove. Máme tu tých príkladov určite viacej, väčšina z toho si ľudia aj pamätajú. Čiže štát nie je dobrý správcom ničoho, centrálna mocnosť nedokáže efektívne hospodáriť s ničím v podstate. A na to tu mám ešte jeden zaujímavý graf alebo poznatok. Zdravotné poistenie na Slovensku funguje tak, že novopríchozí ľudia vyplácajú v podstate tých starých. My mladí vyplácame tých starých, ktorí sú momentálne na dôchodku a my nejako veríme, že asi teda nejakí po nás prídu, aby vyplácali nás. Lenže bohužiaľ, ak je zdravotné poistenie Ponziho schéma, tak kryptonit, teda niečo, čo ako Achillova päta, je v podstate sčítanie ľudu, pretože my vieme, že ten systém, ktorý tie štáty nastavili, je neefektívny a v podstate nie je za žiadnych okolností dosiahnuteľný v momente, keď sa prestanú rodiť deti, a to sa teda deje posledných minimálne 30 rokov. Takže zakončujem to finančnou krízou v roku 2008, kedy banky v Amerike v podstate úplne skolapsovali, zlyhali, hypotekárny trh v Amerike sa absolútne rozpadol, hodnota peňazí, v podstate 20% dolára sa rozplynulo behom prvých 2 týždňov, aby boli schopní vôbec zaplatať všetky tie diery, ktoré napáchala nezodpovedné banky, ktoré požičiavali peniaze kadekomu. A v tomto momente je už najvyšší čas, aby vznikla nejaká alternatíva a ona aj naozaj vznikla. A týmto ukončujem vlastne tú prvú časť a dostávam sa k tomu, kvôli čomu tu asi sedíte. A to je Bitcoin. Takže môžeme sa spoločne ponoriť do nory menom Bitcoin. Na začiatok musím povedať, že už som to vlastne aj povedal, s Bitcoinom prichádza obrovská sloboda.
úplne bezprecedentná na dnešnú dobu, ale aj zároveň obrovská zodpovednosť a tiež bezprecedentná. V momente, keď urobíte niečo, čo nechcete, tak ste v podstate 100% zodpovední vy ako užívateľ tej siete za hoci čo urobíte, ste zodpovední vy. Neexistuje nikto, komu by ste zavolali do Bitcoinu alebo tak ako zavoláte do banky, keď nechťac niekde pošlete peniaze. Tu nikto taký nie je, takže ak tam jednu nohu do toho sveta už položíte a budete skutočne to chcieť, tak verím, že vám to zlepší život tak, ako to zlepšilo mňa. A nehovorím iba o peniazoch, je to niečo, čo dokáže človeku otvoriť aj myseľ a nemusí byť ani technologický človek už dneska. Takže najväčší problém toho Bitcoinu je ho vysvetliť rýchlo. Bohužiaľ toto všetko sme museli doteraz absolvovať. Dúfam, že všetci máte taký ten samonásep tuto niekde vzadu, že čo som toto doteraz počúval 30 minút a že čo ma čaká. Väčšinu z tých vecí, ktoré sa v tej histórii stali, tí ľudia za to nemohli a nemohli to ani zmeniť. Dneska už môžu. Dneska máme na to nástroj, ktorý to dokáže v podstate vyriešiť. A ja som veľmi rád, že vám tu o tom môžeme hovoriť, takže aj sa posuniem ďalej. Takže Bitcoin. Bez centrálneho riadenia. Bitcoin nespravuje žiadna firma, ani vláda, funguje cez tisíce počítačov po celom svete, nedá sa ho vypnúť ani ovládať z jedného miesta. Dostupný pre všetkých, na jeho používanie netreba občiansky, banku, povolenie, notára, vašu ženu, nikoho proste. Stačí internet a digitálna peňaženka. Peer-to-peer, ľudia si posielajú bitcoiny priamo medzi sebou bez banky či sprostredkovateľa. Rýchlo, lacno a bez zásahov zvonku, čo je podstatné. Nedá sa sfalšovať, vďaka kryptografii je Bitcoin pravý a overiteľný. Vytvoriť falošný je prakticky nemožné. A má pevne obmedzené množstvo, jeho 21 miliónov kusov, nikdy ho nebude viac, je to pevne stanovené v kóde. A k tomu sa ešte dostanem. Fiat asi nebudem opisovať, doteraz som vám povedal, teda hovoril, čo všetko spôsobuje a spôsoboval. Toto je schéma Bitcoinovho predchodcov. Bitcoin nebol prvý pokus, ktorý tu na tomto svete bol, v tom digitálnom svete. Bolo tu veľa coinov a e-goldov a špeciálne iných kryptografických návrhov, ktoré tu boli pred ním. Podstatné, čo je na Bitcoine iné ako na tých ostatných, že on je jediný, ktorý prežil. To riešenie, ktoré v podstate vytvoril pre nás všetkých neznámy tvorca, ktorý má pseudonym Satoshi Nakamoto, my nevieme dodnes, kto to je. Neviem ani, či to je chlap, či žena, či to bola skupina ľudí, programátorov, nevieme v podstate o ňom nič. Vieme, že v roku 2001 sa odmlčal, kedy ten projekt odovzdal tej komunite a v podstate tam skončila jeho existencia pre svet. Preto je asi aj ten Bitcoin úspešný. Väčšina tých projektov, ktoré vznikli, bolo ich prevažne v 90. rokoch, zanikli, skrachovali alebo skrátka museli byť vypnuté z dôvodu, že bol jasne daný tvorca a ten buď skončil v base, alebo mu prikázali to ukončiť. Čiže ten Bitcoin má aj to, čo vlastne nepoznáme, toho tvorcu, tak to je asi aj výhoda toho celého, že v podstate niekoho zavrieť, niekomu zavolať, nie je za kým ísť a povedať, hej kámo, už mi tu narúšaš dosť moju hru, ktorú tu mám a v podstate nikto taký neexistuje. Čiže Bitcoin ako reakcia na krízu. V roku 2008 vznikol white paper, to je ako keď si idete zakladať firmu a spisujete, teraz mi to vypadlo, ako sa to volá, ten firemná, keď prídeš do banky a spíšeš to, že toto bude moja firma. Business plán, presne. Čiže Bitcoin, peer-to-peer electronic cash system. On to v podstate opísal technicky, ako to funguje. Toto nie je ešte ten kód. Toto je
hlavne prečo to vzniká, ako to funguje, aká je celá životnosť toho Bitcoinu. To je opísané v 9 stránkach. Je to verejne dostupné, viete si to stiahnuť aj v slovenčine. Dneska je to v podstate už pekne prístupné verejnosti. Po tom, čo bol zverejnený, sa v januári 2009 spustil a na konci oktobra už mal aj cenu 7 centov. Takže to sú len také mini info. No a tu už sa dostávame k tej zaujímavejšej téme. Bude to trošku technické, neviem to vysvetliť asi bez toho, aby som nepoužil aspoň nejaké technické pojmy, ale pôjdem vážne len tak po povrchu, aby sme tomu porozumeli. Takže ako teda ten Bitcoin funguje? Funguje na konsenze Proof of Work, to je dôkaz práce. Ja musím vytvoriť nejakú prácu, aby som bol pre tú sieť užitočný, rovnako ako pri zlate. Ja skrátka musím ísť dolovať to zlato, musím ho v podstate nejako dostať z tej zeme, to stojí nejakú energiu, to stojí nejaké peniaze, presne takisto funguje Bitcoin. Bitcoin sa v podstate ťaží. Aby som to úplne dal na pravú mieru, počítače riešia zložitú úlohu, aby potvrdili nové transakcie. Kto úlohu vyrieši ako prvý, zapíše nový blok a získa odmenu. Odmena. Dnes je odmena za jeden blok 3,125 bitcoinu a v podstate takto vznikajú nové bitcoiny a pribúdajú do siete. Nový blok vzniká každých 10 minút. Sieť je nastavená tak, aby v podstate každých 10 minút vytvorila nový blok a tým sa zapísali nové transakcie do siete a tí ľudia boli schopní medzi sebou tie peniaze posielať. Hash rate ukazuje, aký veľký výkon sa používa na ťažbu. Čím vyšší ten výkon je, tým je tá sieť bezpečnejšia. Tu treba povedať, že Bitcoin je decentralizovaný. On nemá žiadny centrálny server. Neexistuje, že tu je v Amerike, tu je v Číne. On je všade a zároveň nikde. Viete si kúpiť za 400 € takúto malú hračku, čo vám doma ťaží Bitcoin a vy ste tiež súčasťou tej siete. Vy tiež tej sieti, tiež ju v podstate decentralizujete. V momente, keby sa dohodne Čína s Ruskom a s Amerikou, čo je dosť nepravdepodobné, ale keby sa to náhodou stalo, že to vypnú a stačí, že jeden počítač ťaží v tej chvíli ten Bitcoin, čo môže byť práve váš, ktorý máte doma, celá tá história tej siete sa zachová. Všetky transakcie, ktoré boli historicky, sa zachovajú. Všetka tá pamäť, ktorá tam je uložená, sa vážne stala a je nezmeniteľná, je práva. To je podstatné na tom. Náročnosť ťažby. Sieť automaticky upravuje obťažnosť podľa toho, koľko počítačov sa momentálne zapojilo do tej siete. To je len z dôvodu, aby to pravidlo, ktoré je tam, že každých 10 minút sa zapíše nový blok, bolo dodržané. Lebo ak by sa napojilo do tej siete strašne veľa počítačov naraz, riešilo tú zložitú hadanku v tom Proof of Work konsenze, tak sa môže stať, že, alebo teda aj sa to stane, že tých 10 minút sa môže skrátiť na 5. Na to, aby sa každých 5 minút neťažil nový blok, ale aby tá inflácia bola lineárna, tak ako je v podstate napísaná v tom white paperi, sa každé 2 týždne upraví ťažkosť toho konsenzu Proof of Work, tej puzzle a v podstate zase sa ťaží 10 minút. Jeden ten blok. No a nakoniec tu máme halving, to je proces, ktorý nastane raz za 4 roky a tá odmena, ktorá je momentálne 3,125 bitcoinu, sa rozdelí na polovicu. Takže tá odmena, získať ten bitcoin je stále ťažšie a ťažšie, každé 4 roky. Začínali sme na 50 bitcoinoch každých 10 minút. V podstate väčšina bitcoinu, nejakých 75% sa vyťažila behom prvých 8 rokov. Teraz sme na nejakých 19 miliónov 700 000, ktoré už sú v systéme za 16 rokov existencie a tie zvyšné necelé 2 milióny sa budú ťažiť až do roku 2140. Je to napísané v tom white paperi, takto to bolo od začiatku myslené a takto to aj bude. Tá kryptografia, tá matematika, ktorá je za tým schovaná, to v podstate nedovoľuje inak. Skrátka je to tam pevne dané a nemôže nikto prísť a povedať, že bude to inak.
Toto asi preskočím, nech vás úplne neunudím k smrti. Ale popíšem ten proces, ktorý je vlastne na tom slajde predtým, ako vzniká, alebo ako ja som schopný poslať niekomu peniaze. Čiže ja som užívateľ, chcem to poslať nejakému Peťovi Horvátovi. Čo na to potrebujem? Potrebujem na to peňaženku, potrebujem na to nejaký bitcoin a nejaký malý poplatok, aby ten ťažiar, ktorý reálne musí makať a zaplatiť tie stroje, tie počítače, ktoré vypočítavajú ten hash rate a zapisujú potom tie veci do blockchainu. Takže potrebujem to mať odložené pre neho. Takže ja posielam transakciu do siete, node, čo je nejaká medzifáza, overuje, že či mám podpísanú tú transakciu, či mám ten bitcoin, ktorý chcem poslať a či mám prichystaný poplatok pre toho ťažiara. Ak to mám, ten node to posunie ďalšiemu nodu a ďalšiemu. Tých nodov dneska 10 000, trvá to v milisekundách, čiže ak všetci overia, že áno, tento užívateľ má peniaze, môže to poslať, posunie ma do mempoolu, to je nejaká čakáreň transakcií, tam sa to všetko zhromažďuje a každých 10 minút sa tie transakcie zoberú a uložia do blockchainu. Peťovi Horvátovi prichádzajú peniaze a ja som práve poslal hodnotu cez internet. Žiadna banka, žiadna kontrola, nikoho sa nepýtam, nepotrebujem povolenie, úplná sloboda. S tou slobodou ale treba narábať zodpovedne, pretože ja tých 100 000 môžem poslať jak teroristovi, tak môjmu kamarátovi do Číny, ktorý chce momentálne utiecť, lebo tam majú represívny režim. Ale ten Bitcoin to úplne povoľuje a tú zodpovednosť dáva na tých ľudí. Takže čo všetko dokáže? Prenášať hodnotu, decentralizovaný, je tam nejaká self-custody, k tomu sa hneď dostaneme, je necenzurovateľný, odolný voči inflácii, tá je jasne daná. Tie bitcoiny budú nejakým spôsobom pribúdať, každé 4 roky sa tá odmena bude deliť deleno dvomi, takže ono je to presne jasne nadefinované, je transparentný a samozrejme tá zodpovednosť a sloboda, ktorá je tu dokola omielaná. Ale presunieme sa do self-custody a to už je konečne teda to, že idem si kúpiť ten bitcoin. Už konečne, už viem niečo, už viem prečo to chcem, ale ako to k sebe dostať, no ale to sú zase veci, ktoré musím nejako opísať. Takže na začiatok poviem, to, čo vám teraz opíšem, je proces, ktorým by som možno všetkým odporučil, ako si kúpiť bitcoin, aby ste ho držali dlho, nechceli s ním hýbať, mali ho možno ako dôchodok, mali ho niečo ako nejaká zabezpeka v prípade, že tu niečo nastane, potrebujem niekde ujsť. Ja neobchodujem, nerobím žiadne rýchle obchody, že kúpim, predám. Ten spôsob, ktorý vám teraz ukážem, je, že to chcem kúpiť, niekde odložiť a v prípade potreby ten nástroj budem schopný použiť. Čiže to custodial riešenie, teda je tam nejaký prostredník, či už je to burza alebo nejaký kamarát, ktorý vám spravuje peňaženku, vám absolútne nebudem popisovať. Ideme do riešenia toho, že ja som zodpovedný, žiadny prostredník tam nie je a mám 100% kontrolu nad svojimi bitcoinmi. Teraz sa musím rozhodnúť, že či to chcem mať v mobile alebo v hardwareovej peňaženke, ktorá je špecializovaný hardware, ktorý je dostať kúpiť hoci kde aj na Alze a je mi schopný uchovať tú moju hodnotu bezpečne, takže vyberám si to hardwareové riešenie. No a zase nejaké technikálie, takže na začiatok je nutné povedať, že v tom hardveri, v tej peňaženke, tie bitcoiny v skutočnosti nie sú, oni sú v tej sieti. To hardwareové zariadenie si len pamätá 24 presne za sebou idúcich anglických slov, ktoré vo finále reprezentujú súkromný kľúč, ktorý sa podpisuje pri tých transakciách, aby ste boli schopní vôbec tie peniaze niekde poslať. Tých 24 anglických slov si môžete vytetovať alebo napísať na papier a schovať niekde na záhrade. Kto má tie slova, je kráľom tej peňaženky. On je majiteľ reálny tých peňazí. To znamená, že v momente, keď si vytvoríte tú peňaženku, odporúčam si ju, aby ste si ju vytvorili sami, úplne sami, tam začína tá sloboda, ešte ste ten bitcoin aj nekúpili, ale už musíte byť v podstate zodpovední.
v tom momente, keď prejdete tým procesom vytvorenia tej peňaženky, tie peniaze sú iba na dvoch miestach. Sú v tej hardwareovej peňaženke, lebo ona si pamätá tých 24 slov a sú na tom papieri, ktorý si niekde uchováte, alebo môžete mať tie papiere aj dva, jeden si schováte doma, druhý odnesete k rodičom, to už je na vašom nejakom zdravom úsudku. V momente, keď sa tá hardwareová mašinka pokazí, prestane tlačítko, proste niečo hocičo, utopí sa vám to vo vode, vôbec to nevadí, máte ešte tie slova. V momente, keď prídete o ten papier, prišli ste o všetky svoje peniaze. Sú navždy preč. Nikomu sa nedovoláte. Nikto taký neexistuje, kto by vám pomohol, lebo len vy viete, čo to boli za slova a len vy ste schopní tými papiermi, tými slovami v podstate aktivovať tú peňaženku znova. Za tými slovami sa schová ako keby obrovská kryptografia, nie je to potrebné ani technicky vysvetľovať. Čo je pre vás podstatné, je, že existuje nejaký privátny kľúč a nejaká verejná adresa. Ten privátny kľúč si predstavte ako heslo do mailu. To je niečo, čo tá mašinka dokáže ako keby robiť sama a potvrdzovať tie transakcie. Je tam nejaká verejná adresa, predstavte si to ako IBAN alebo e-mailová adresa, ktorú niekomu pošlete, sami pošli bitcoiny, on to pošle. On nedokáže zistiť ten privátny kľúč, nedokáže tie peniaze s nimi hýbať, on vám iba dokáže niečo poslať. Už mám peňaženku, už som schopný konečne nejaké peniaze prijať, ale máme tu ešte jeden zadrhel. Z faktu vyšikanujem. Ten bitcoin sa dá dneska kúpiť rôznymi spôsobmi. Môžete ho dostať kúpiť na burze, ale tam vzniká problém. Burza je štátom regulovaný podnik a platí na ňu aj nejaká regulácia, ktorá sa preniesla z banky. Voláme to KYC alebo Know Your Customer po anglicky. Po slovensky je to poznaj svojho zákazníka. Burzy musia vedieť, komu bitcoiny predávajú. Oni to musia vedieť z dôvodu, že ten štát by potom na nich doľahol, že vy tu periete peniaze. To znamená, ak ja si chcem kúpiť bitcoin, o ktorom nechcem, aby nikto vedel, aby nebola možnosť sa nemu nejako spätne dopatrať, že som si to kúpil tu a v momente, keď som to teraz poslal niekomu tam, nejakému kamarátovi, aby niekto videl vôbec, že tie transakcie robím. Potrebujem ten bitcoin kúpiť nejako šmelinársky, na to existujú dneska ľudia, alebo aj aplikácie. Je to staré dobré vexlovanie, kedy ste schopní v podstate si nájsť kamaráta veľmi rýchlo, on vám tie bitcoiny dokáže sprostredkovať, budú úplne čisté, vy si tie bitcoiny viete na tú peňaženku uložiť, on vám to aj pekne vysvetlí, pomôže a posunie vám kontakt, keby ste chceli. Ale v podstate toto je ten proces toho, ako keby ja si chcem kúpiť bitcoin a chcem ho mať uložený tak, že by na Slovensku sa stalo hocičo, tak ja mám poistku voči tomu, či tu niekto vymyslí z aktuálnych vládarov niečo, alebo vládar z vedľajšieho štátu sa rozhodne okupovať môj štát. Ja som schopný v tomto momente, keď som tento proces prešiel, si zobrať tých 24 slov do vrecka, jeden batoh, prejsť hranice, prísť do prvej kaviarne, otvoriť počítač, tých 24 slov zaktivovať a mám všetky svoje peniaze na ruke. Nemusím sa pýtať nikoho, ani pri tom prestupe cez hranicu, ani banky, nikoho. Tie peniaze sú v skutočnosti vaše. Ak vy niečo vytvoríte v momentálnom nastavení, že máte nejaký bankový účet a tá banka sa z hociakého dôvodu vám ten účet rozhodne zavrieť, tak ste v podstate bez peňazí. Toto je nástroj, ktorý viete použiť, aby sa tak nestalo, aby nemala nad nimi moc, pretože len vy máte tých 24 slov, nikto iný, ak to na začiatku teda tak spravíte, že nikto iný ich nebude mať, tak ste úplne slobodní. Takže Bitcoin ako finančná sloboda, niečo, čo sme si už hovorili, vtipná ešte poviedka ohľadom toho, že Bitcoin je vlastne auditovaný každých 10 minút tou obrovskou výpočtovou technikou a všetkými tými ťažiarmi a nodmi a každý, kto je súčasťou tej siete, zatiaľ čo zlato vo Fort Knoxe, ktoré vlastne je pravdepodobne aj zlato z toho 33. roku, kedy okradlo tých amerických občanov, vlastne ani nevieme, či tam je dneska, takže to je také smutné.
nejaká predikcia cenová, čiže nechcel som veľmi hovoriť o cene, ale mám tu predsa jeden graf, bez tej ceny by som sa v podstate ani ja o Bitcoine nikdy nedopočul, lebo Bitcoin je v podstate taký asset, ktorý sa sám vytiahol za vlasy z vody, že v podstate nikto o tom Bitcoine nepočul, až to raz stalo $200, potom 20 000, potom 100 000 a potom 1 000 000. Keď už budete v tej králičej nore už oboma nohami, už budete ovládať všetky tieto krásne slova a budete úplne vedieť frajerovať, tak predsa tam je jedno, čo úplne odporúčam všetkým, jedna fráza, to je, že aj keď niekto pekne rozpráva a snaží sa vás do toho nejako navliesť, tak aj tak si urobte svoj nejaký rešerš a verte iba sebe. Takže ďakujem pekne, toto bola moja prezentácia.